Príjemné predpoludne bez ľadu a skladu. Toto je 14 780. vydanie relácie Odpovede z obrazovky, teda obrazovky STV, aby sme si boli na jasnom. Bol som už všelikde. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Nikto iný, len vy. Vy ste dôležití. Ja som váš. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy ste... Ale ja vás mám skutočne chát. Píšete mi sa všelijaké dopisy, poskej, no hlavne bezduché hovadiny. A máte aj mnoho otázok. Že kam smerujeme, či sme na ráz cestí, či sledujeme turistické značky a máme čaj s rumom. Prvá nám píše pani Helena z Roztočného. Zaujímajú, čo dáme, čo bude v budúcom roku na jednotku. No, nič, pani Helena. Nič nebude na jednotku. Všetko po starom. Plat na houby, manžel ožran, deti vám prepadnú. Nič nebude na jednotku. Všetko bude na prd. Dosť bolo však optimizmu. Toto sú výsledky našej práce. Mám ten graf. Toto je graf STV. 400, 500, 7, 1000, 800, 250 tisíc, 700, 800, 500, 200, 500. Takže je to skvelé. Ale my to nerobíme pre seba. Nie, nerobíme to pre seba. Vy ste dôležití. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy, nikto iný. Len vy. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste... Pardon. Prejdime k diváckým otázkam. Takže... Kedy bude pokračovanie Superstar? Keby si kúkala televízor, tak by si vedela, že už ide. Aký veľký je pozemok STV? 700 250 árov a nejaké drobné. Ďalej, kto hral hlavnú postavu v americkom filme Terminátor? No predsa Arnold Schwarzenegger. Pán Michal z Dudinec, kedy zajtra vyjde slnko? O 5.17. Pani Kúsková z Vyhní. Je skutočne možné, že tenzia odmocniny kvádra sa rovná jej polodĺžke? Je, pani Kúsková? Je. Ale len keď sa nemení jeho skupenstvo. Ďalej, divák Fero. Ako je možné, že tento rok nám tak prčalo? Zaujímavá otázka. No, pán Fero, keby ste poznali klimatické podnebie východného pobrežia, nekládli by ste mi takúto triviálnu otázku. Ďalej, kto spôsobil v Amerike Watergate? Prezident Richard Nixon. A posledná otázka. Ako sa máte, pán riaditeľ? Tak to neviem. Ja sa nemám. Ja len som. Ešte ma zaskočili. Je mi to ľúto, pretože vy ste dôležití. Vy, diváci. Nikto iný, len vy. Vy, diváci ste dôležití. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy. Pardon. Nie na všetko poznám odpoveď. Nie na všetko. Je tam malé promilé. Toto bolo 14 780. vydanie relácie Odpovede z obrazovky. A hlavne, majte sa v pohode a nech sa vám nič nestane.